Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je bývalý nejvyšší soudce, slovenský politik, právník, pan doktor Štefan Harabín. Pane doktore, přeji dobrý večer a vítejte opět po nějakém čase na vlnách studia Beta Svobodného rádia. Dobrý večer. Dobrý večer, pozdravujem vás a všetkých vašich posluchačů. Pane doktore, my jsme se už před časem spolu hovořili o tom podivném sebevraždě generála Lučanského a teďka jsem slyšel nějakou tiskovou konferenci a ono tam je hrozně podivností. Připadá mi to jako nepřirozené, že by se tak veliký chlap, že on byl vysoký asi 190 cm, mohl zaprvé oběsit na bundě na posteli vysoký 130 cm a navíc ještě měl vyražený oko z hlavy. Jak to tam probíhalo v tom na Slovensku, to zvedlo vlnu tehdy odporu a vlnu vášní. Tak jak probíhalo vyšetřování nebo jaký informace byste nám tomu mohl říct vy jako člověk, který jste tomu hodně blízko? Pozrite, jako minister spravodlivosti bývalý som bol samozrejme vrchný veliteľ zboru väzenskej a justičnej stráže, tak ako v kritickom inkriminovanom období bola pani Kolíková. V prípade generála Lučanského treba povedať zo pár faktov, ktoré som vnímal už vtedy a ktoré som aj prezentoval a vyjadril maximálne počudovanie nielen nad postupom pani Kolíkovej, ale potom aj orgánov činných trestných konaní, aj politickej komisie, ktorá bola v parlamente inštalovaná za účelom vyšetrenia. Tak ako najprv k tomu, že pán Lučanský sa sám prihlásil na policii. Čiže už toho titulu hovoriť o nejakom motive na ako sebevraždu, tak vyše 40 rokov robil som len trestné právo a tak mi prešli ako tisícky spisov aj stovky spisov náš, tak za každým je potrebné preukázať jednoznačným spôsobom motív, hej, u takýchto trestných činov zvlášť sa skúmajú potom verzie. No, dobre. Ešte predtým, než akože došlo k samozavraždeniu, hej, áno, v úvodzovkách, boli už zaznamenané určité ako zranenia, hej, generála Lučanského a sa to akože prezentovalo, že to si akože robil sám na stoličke, padol zo stoličky, teda z nejakého vozíka a tak ďalej. Hej, ja už vtedy, ešte keď žil, hej, respektíve tesne po smrti, ako som hovoril, lebo že mal sklony k sebevražde a to už ako že prezentovali ešte za života, tak som kladol si otáznik, ako je možné, že mu ako nedali permanentnú teda v tomto smere kameru, hej? Áno, no, tak sa ako začali rozprávať, hej, že to by bol zásah do ľudských práv a tak ďalej, tak som hovoril také tupiny, mi ako ťažko môžete rozprávať, lebo už v minulosti som musel takú vec riešiť, hej, že teda boli sklony a ja už ani nepamätám, vieš, ak to sú roky, jak sa volal väzenia. No a teda šéf väzenskej justičnej stráže, ktorý je podradený cez túto policajnú hierarchiu ministrovi spravodlivosti, ako mi taký prípad prezentoval a teda sa bál v tomto smere, hej, že či môže, hej, nasadiť
monitorovanie kamerou, že to je zásah do ľudských práv a teda, hej, no jednoducho mal strach, no tak ako som o tom rozhodol a hovorím, už mi takéto veci ani nevolajte, rozhodnite vo svojej kompetencii v tomto smere, veď predsa, keď je tu konfrontácia ochrany života, hej, s ľudským právom na súkromie, predsa my musíme priorizovať ochranu života a kľudne nasadte monitorovanie celý čas. Ja dokážem to aj ako minister spravodlivosti, aj na Rade Európy, aj v Európskej komisii obhajiť ľahkým dymom, keby sa ozvali nejakí odporcovia, alebo mimovládkari, odporcovia zásahu do ľudských práv, že sa nedodržiavajú vo väznici. No, čiže to bol ako prvý moment, ktorý pre mňa bol mimoriadne, by som povedal, znepokojivý. Hej. Ďalšia vec je, ako hovoríte, ako hej, takýto chlap, bez toho, aby boli zaznamenané jazvy poškrtení na krku, hej, a tam sa sprítomňujú výpovede z pohrebnej služby a tak ďalej. Hej, to je ďalšia vec. Ja som vtedy, keď inštalovali ako politickú komisiu v parlamente, prejavil počudovanie, že tam opoziční poslanci vôbec chceli ísť, lebo v podstate dali určitým spôsobom pečiatku, že nič sa nestalo pri tom, hej, darmo hlasovali proti, ale komisia parlamentná politická dala výstup, že išlo o samovraždu. No a teraz síce to vyšetroval akože prokuratúra a udialo sa to isté. Ďalšie podozrivé momenty sú takého charakteru. Keďže som bol veliteľ zboru väzenskej justičnej stráže, tak poznám aj hierarchiu a priestorové a regionálne rozloženie aj teda nemocní zboru väzenskej a justičnej stráže. Tak poprvé, hej, Prešove sa toto stalo. Tam bol zber väzenskej justičnej stráže, nemocnica tam ako väzenská nebola. Hej. No ale keď je taký prípad, hej, tak nič nebranilo, a to sme bežne robili, hej, že išiel do civilnej nemocnice, pretože keď je tu moment ohrozujúci život, tak predsa nebudeme len preto, že je väzeň, hej, prevážať ho do Ružomberka. Áno. Hej. Z Prešova, keď máme tam, hej, špičkové civilné nemocničné zariadenia, hej, tak pokiaľ zachraňuje život, tak operatívne rozhodneš takýmto spôsobom, koniec. O tom sa niečo baví. A ďalšia, hej, keď už chceli do väzenskej nemocnice, tak regionálne Prešov spadal pod Banskú Bystricu. A nie do Ružomberka. No a do Ružomberka prečo? Lebo tam bol Mengele Lengvarský, riaditeľ nemocnice, ktorý sa potom stal ministrom zdravotníctva. Hej, a šikanoval ľudí, aby sa dali očkovať. A ešte aj prenasledoval ako prvý, hej, prenasledoval deti, že treba už neviem, 5, 6, 8 ročne očkovať, ktorý som mu natočil jedno video, že ja ako trestný sudca som celý život bol proti trestu smrti, ale vzhľadom na to, čo stvára Mengele Lengvarský, hej, som prehodnotil svoj názor, že treba opätovne zaviesť trest smrti vo vzťahu k tým ľuďom, hej, ktorí nutili ľudí očkovať a vedeli dobre, hej, že to ohrozuje ich život, zdravie a dokonca deti. A vtedy som vyslovil záver, že asi ho bude treba zaviesť aj retroaktívne trest smrti vo vzťahu k týmto ľuďom ako tento Lengvarský, ktorý v pozícii ministra zdravotníctva tu stváral skutočne, nehovoriac o trestných činoch, nátlaku, hej, nátlaku, že nutili ľudí, hej, pod stratou zamestnania a ošetrenia v nemocnici, ich nutili očkovať sa pod stratou, hej, povinnej školskej dochádzky deti, hej, nutili cez deti rodičov a tak. No, takže ja k tomu iba toľko a tento delikt, hej, alebo táto smrť, keď ju takto nazveme, tak tá bude vyšetrená samozrejme
až v čase, keď skončí táto politická garnitúra a keď teda orgány činné v trestnom konaní vrátane prokuratúry budú odpolitizované v plnom rozsahu. Ako pozrite, žiaden ako delikt, žiaden trestný čin takého charakteru neostane bez potrestania, ani bez objaze snenia, lebo viete, tam to sa ako, no ťažko takýto delik realizovať bez zanechania akýkoľvek stop, respektíve dôkazov. No a tí ľudia neskôr začnú hovoriť, ako to je úplne jasné. Takže ja týmto rozprávkam ako Andersenovým, hej, Cisanové, nové šaty neverím jednoducho. No právě, já když jsem si četl už tehdy na slovenském nezávislém alternativním webech to popisování, tak jsem si říkal, Ježíši Kriste, teď to je přece nesmysl, jak by si sám člověk mohl způsobit zranění, že by mu vypadlo oko z hlavy. To přece ani není možné technicky, to musel někdo udělat. Jak je vidět, tak na Slovensku máte takové lidi, že si dokážou způsobit sami zranění, že jim vypadne oko, podle těch vyšetřovatelů. Vidíte, totálna arogancia politické moci, která byla premětnutá cez ministerstvo spravodlivosti a teda konkrétní ministr spravodlivosti a vnútra viedla až do týchto rezultátov, že mainstream je oficiálna politická moc presvieča normálnych ľudí, že takéto absurdity, hej, sú normálom našej spoločnosti. No tak tu sa človek, keby to nebolo tragické, hej, no tak človek, ako, to je otázka silvestrovského programu. Pane doktore, co vlastne ten slovenský establishment současný, co vlastně proti generálu Lučanskému měl, z čeho ho obviňoval? No, já ani konkrétné obvinění jsem neviděl, lebo to bylo len polohe jakože vznesení nějakých korupčných káuz, hovorím vám, no. Já prezentovaným podáním cez média málo kedy verím, lebo aj v minulosti som ako sudca prijímal informáciu z rôznych druhov verejnoprávnych správ, či televízia, rozhlas, ale aj súkromné médiá o konkrétnych trestných činoch, konkrétnych páchateľov, konkrétnych dôkazov a potom som dostal spis a úplne niečo iné bolo v spise, než to, čo prezentovali. Lebo toto, čo v médiách sa z hľadiska trestnoprávnych kauz prezentuje, to je vždy účelistický výkon, pretože keď to prezentujú médiá konkrétnym spôsobom, za tými médiami mainstreamovými sú konkrétne oligarchické skupiny. A to vrátane verejnoprávneho médiá, pretože oligarchické skupiny dosadzujú svojich ľudí do všetkých politických strán cez celé spektrum koalično-opozičné, veď nie je normálne, aby sa za 5 rokov tie isté osoby 4-krát sprítomnili v 5 politických stranách. Čiže hovorím, že to je jedno. No a aj keď je to verejnoprávne médium, tak ono v podstate potom len prezentuje konkrétnu vôľu politikov, ktorí sú ako marionetky na špagatiku, Hurweis a Špejbl. No a takto potom prezentujú oni konkrétne kauzy. Viete, zoberte si aj kauzu, čo bola, ja som posledný ten, čo by obhajoval alebo robil nejakého advokáta Ficovej alebo Kaliňakovej. V týchto kauzach, keď som na druhý deň videl, hej,
len to, čo oni prezentovali, tak som povedal, z toho absolútne nemôže nikdy nič byť, ako trestný sudca by som to neodsúdil. No a tak tam boli také čiastkové, hej, korupčné ovplyvňovanie. No a viete, on ako začal, tam bola konfrontácia aj s Lipšicom, ja už tie detaily teraz nepoznám, lebo keď mu hovorili, že má vypovedať, hovorí, že áno, že on bude vypovedať a začneme od vás, pán Lipšic. No napríklad, ale hovorím, no neviem. No takhle, pokud ja viem, tak... Nevidel som tie spisy, no ale... Ale jednoducho toto, čo sa udialo, tak asi nemali na neho nič, hej, pretože, ako som povedal, hej, keby tu bola aj konkrétna trestná činnosť, dôkazmi preukazateľná, a keby tu bola tendencia na samovraždu z toho titulu, tak by ho stražili ako oko v hlave. Hej, že nemal by šancu, hej, spáchať samo. No nemôže, hej, lebo keď raz, hej, štátna moc tejto, hej, konštelácii, sú tu štyri steny, jednoducho kamera, odoberiem všetky železné postele odtiaľ, bude spať na zemi a tak ďalej. Čiže to je vylúčená vec. No jednoducho, no nemá šancu. Hej, taký človek, ktorý teda je akože dôležitý, hej, z pohľadu objasnenia korupčných deliktov. Takže tak, ja to takto vnímam. No, oni si, pane doktore, asi vzali velký případ ze sebevraždy Epsteina ve Spojených státech, který se objasnil na lampě, přitom byl ve vypolstrované místnosti se 24-hodinovým právě sledováním kamery. Byly mu odebrány i kaníčky u bota, přesto se dokázal objasit, jo? A zrovna v tu chvíli, kdy ty kamery měly poruchu, tak třeba se tím inspirovali no, právě... Tak vidíte, no to. Ano, takže se tím třeba inspirovali i slovenští ty vězenští úředníci, ne? No větě, že je to úplně směšná poloha, to jako aj na diskuziu je to jako vôbec smiešne, ale vidíte, takýmto spôsobom momentálna politická moc, hej, ovláda orgány činné v trestnom konaní a media. Vy to vidíte nielen tu v tomto, že vy to vidíte na Ukrajine. Áno, áno. Tak ako títo idioti nás idú presvedčať, že sankcie proti Rusku sú v náš prospech. No tak a likvidujú ekonomiku, spôsobujú infláciu, hej, cenovú, ale aj priemyselnú, však ako priemyselná inflácia aj v Česku, aj na Slovensku, vôbec v východnej Európe je nad 50%. A oni hlasujú za protiruské sankcie. Každý vie, že na Ukrajine je banderovsko-ukronacistický režim, ktorý sa dostal k moci, hej, pučom ozbrojeným v rozpore s ústavou až a 8 rokov vraždili ženy, deti a starcov na Ukrajine a oni toto idú obhajovať. Ešte sa oficiálny politický predstaviteľ a viem, že aj u vás, aj u nás zdravia pozdravom Slava Ukrajina. Áno, áno. Tak ako môžu už aj Hitler rozprávať. Ako, za chvíľu budú aj Hitler rozprávať. No, prosím vás. A idú nás ešte presvedčať, že to je v poriadku, hej, že to sú... Hej, že Rusko je zlé a Putin je zlý a pritom, hej, vieme o celej geopolitickej situácii, aká bola, hej, že bola dohoda NATO. Takisto ako Varšavská zmluva sa rozpustí, nakoniec ešte bola dohoda, že NATO sa nebude rozširovať, hej, na východ, hej, Rusko 15-20 rokov upozorňovalo, hej, že zohľadnite na sebe bezpečnostné záujmy. Posledne, hej, to prezentoval Putin záverom roka 2021. Len sa všetci vysmievali, nedodržiavali sa minské dohody, ktorých garantom minských dohod nebolo Rusko, ale Francúzsko a Nemecko, Francúzsko a Nemecko. A Ukrajina veselo bombardovala, hej, Donbas a vraždila a nikto nič. Hej. No, jinak
Pane doktore, jak jste říkal, že za chvilku se bude tady hajlovat, představte si, já jsem se dneska dočetl na našem mainstreamu, dneska zrovna, a byla tam i fotografie, že v Praze v Dejvicích, přesně na místě, kde strhl ten Petr Kolář, ten starosta TOP 09, nechal strhnout sochu Ivana Koněva, maršála Koněva, a odvést někam do Měšic, do nějakého depozitáře, tak dnes tam stojí železná socha Skřeta, klečícího Skřeta, stváří Putina a pravou rukou hajluje. A to je teďka na místo Koněva. No já jsem si, když jsem to četl, tak zapadne teda ta tvář toho Putina, mi to nepřipomíná. Připomíná mi to tvář jiného člena z Evropské komise. No nicméně oni to tak prezentují. Ale já jsem si tak říkal, kdy už tady se dočkáme, že budou tady stavět sochy Bandery, protože už jsem zase dneska četl, že tady se zkresluje význam Bandery, Stefana Bandery a, nebo Stěpana Bandery, a že to nebyl vrah a já nevím, co ještě. A říkal jsem si to tak, kdy se tady obnoví zase sochy Adolfa Hitlera tedy. Co na to žál, říkáte? Žiaľ, toto, čo rozpráváte, má skutočne konkrétnu podobu reštaurácie nacizmu a fašizmu v celej Európskej únie, vrátane východnej Európy a samozrejme aj ukrajinský priestor. Hej. Áno. Veď už od tých 90. rokoch na Ukrajine, hej, čo celý čas ako vštepovali Ukrajincom, hej, akože vy musíte byť v Európskej únie, vy nemôžete byť, hej, s Ruskom, hej, buď si vyberete Európu, hej, alebo Rusko, hej. Čiže vyslovene ich tlačili do polohy antiruska. Toto bola celá, hej, politika na Ukrajine, dlho, jej faklové pochody, jej ulice po Banderovi a tak ďalej. Ide o reštauráciu o nacizmu v celej Európe. Zoberme personálnu skladbu, áno? Áno, áno, áno. Uršula von Leyen. Uršula a jej detko niekedy v nacistických štruktúrách na protektoráte Čechy. Hej? Áno. No, teraz si zoberme Scholz. Hej? Jeho starý otec, Gruppenführer na území Ukrajiny, hej, vycvičoval banderovcov, ako majú vraždiť Rusov, Poliakov, Židov a Cigánov. Premiérka Kalas, hej, Estonsku. Estonská, starý otec, hej, tiež v štruktúrach hitlerovských v Estonsku, áno. Mm. Si zoberme Tusk. Však starý otec, on nebol ani v polskej armáde, keď napadli Poliacov. On rovno bol vo Wehrmachte, jeho starý otec. Áno. Teraz si zoberme Duda. Duda, osobný priateľ a šéf ochranky Banderu. Si zoberme troch ministrov nemeckej vlády. Myslím, že obrany, dopravy, ja už ako zahraničená. Traja, hej? Starý otec. Vo Wehrmachte. Čiže oni nemôžu prežuť to, hej, že oni so Slovanmi prehrali vojnu. Teda konkrétne s Ruskom, hej, ako so Sovietským zväzom. To sú historické fakty. Hej, so Stalinom. A idú dokonca rozprávať, že sovietský alebo ruský národ vyhral napriek Stalinovi. I takéto blúdy, aby znížili význam víťazstva Slovanov nad Nemcami. Lebo potom môžu povedať, že nemecký národ nevyhral napriek Hitlerovi.
Konec koncom je jasné, že tu bola genocida Slovanov. Genocida Slovanov. Viete, vo vojne zomrelo ako, že 7, respektíve maximálne 8 miliónov ruských vojakov Červenej armády. 20 miliónov bolo vyvraždených civilistov, áno, ženy, deti, tak, starci, áno, áno, aj áno. Na území Ukrajiny. Pokiaľ ide o banderovcov, viete, my vieme, ja viem, lebo mne to otec rozprával, môj otec je rodený, teda zomrel už 1903, hej, ja som státier, hej, zo severného Slovenska, a on mi rozprával, ako banderovci utekali z Ukrajiny cez sever Slovenska, však aj v Ostrave ich chytali, v Beskydoch, a juh Polska, vtedy Československo a Polsko, myslím, v 51. 52. muselo a vyhlásilo mobilizáciu. Áno, áno, ja viem. A títo ľudia sú v riadiacich štruktúrach Európskej únie, hej, pohrobkovia nacistov, banderovcov a hitlerošov. A oni burajú sochy, hej, ruských generálov, ale aj pamätníky, hej, Červenej armády. Však vidíte, čo sa deje napríklad po Balti, ale aj v Polsku. No tak ako ja sa čudujem, a samozrejme aj Čechom, hej, pretože to už neviem, či sme aj nerozprávali, veď kto garantoval hranice Česku v tom čase Československu po druhej svetovej vojne? Sovietský zväz, a právnym nástupcom je Rusko. A Anglosasi, ani Francúzi, ani Británii západné hranice Česku negarantovali doteraz. Nie je nejaká zmluva ako podpísaná. No ale vidíte, v riadacích štruktúrach, hej, tu celej, hej, Európe, aj vrátane východnej, sú marionetky ultraliberálne, ktoré sú nesamostatné. Oni, to vidíte u nás takisto, hej, Čaputova, Heger, hej, Matovič, veď to sú ľudia, ktorí robia iba to, čo im napíšu. Tí ľudia nie sú schopní ani o 12. alebo o 1. v noci ísť na záchod, lebo to nemajú od svojho panačika napísané, ktorým smerom treba ísť. Oni sú otrhnutí od reality. Oni evidentne robia proti svojmu národu, hej, proti svojmu štátu. Nezamýšľajú sa vôbec nad následkami do budúcna, a už vôbec, hej, o týchto ekonomických dôsledkoch, ktoré protiruské sankcie tu prinášajú. Nezamýšľajú sa na to, že sami Američania, hej, obchádzajú sankcie, veselo s Ruskom obchodujú. Američania majú záujem na likvidácii Európskej únie a úspešne ju za pomoci, hej, týchto zradcov realizujú Američania. Áno, áno. V podstate celú industrializáciu z Nemecka prenášajú do Ameriky, aby ako tak udržali, hej, svoju infláciu na úzde. No ale to sú ľudia, ktorí oni vedia, že robia proti svojmu národu. Hej. Ale oni sú jednoducho vydieraní a oni si myslia, že tá ultraliberálna elita sorošovská, ako Bidenovská, Clintonovská, ich zachráni. Veď v samotnej Amerike prebieha, hej, boj, hej, medzi národnovlasteneckými silami reprezentovanými Trumpom, hej, a ďalšou skupinou a tou ultraliberálnou elitou. No takže tak vnímam aj odstranenie, hej, sochy Koneva, no a za chvíľu tam postavia sochu Hitlera. No ja som to říkal. My vieme, hej, čo Hitler aj s Heydrichom, hej, mienili aj s českým, aj slovenským národom. Áno, áno. To je nezajímá. Víte, docent Valenčík, ten je náš častý host, je to ekonom a analytik, tak ten tě naší vládě říká, že jsou to slouhové slouhů. Oni ani ty hlavní je neřídějí. Oni řídějí ty slouhové těch hlavních, a ty řídějí ještě ty menší slouhy. Takže my tady máme v čele obou států slouhy slouhů. No, jak se taky pan Sereš nechal slyšet, když se ustanovila
do čela Slovenska paní Čaputová, kterou půl roku předtím nikdo neznal, že se dobrá věc podařila a že stejně jako Havla posadil do křesla prezidenta, tak na Slovensku posadil do křesla paní Čaputovou. A naprosto stejným scénářem teď chtějí u nás v Česku dosadit do křesla prezidentky další Čaputovou číslo dvě, paní Danuši Nerudovou. No, pane doktore, vždyť to je kopí, jako přes kopírák stejný scénář. A ty lidi to nepochopí? Presne ako hovoríte, Čaputová je jeden projekt, tá Kalas, v Estonsku, ďalší, áno, áno, fínsky, áno. Fínska premiérka, v Moldavsku, tá neviem ani, ako sa volá, hej, a tá istá režia je teraz sa, aj v Česku. Pozrite, ono to je v tých intenciách, že ľudia pochopia, nepochopia. Neviem, aké silné sú u vás alternatívne médiá, hej, pretože len tam, hej, tak ako u nás na Slovensku aj u vás v Česku, len cez alternatívne médiá sa môžu dozvedieť, o čo sa hrá, o čo vlastne ide. Ľudia sa dostali do polohy, také by som povedal už z hľadiska toho rozkladu, ktorý postihuje všetky sféry života, či školstvo, či zdravotníctvo, či kultúru, či justíciu, či armádu, nehovoriac o ekonomike, ako drobní strední podnikatelia kolabujú, sú likvidé, dostávajú sa do takej apatie a oni už ani ako z pohľadu zabezpečenia svojej vôbec existencie, lebo často sú existenčné veci, či strata zamestnania, choroby, drogy, už ani nevnímajú tieto udalosti z toho pohľadu, že aj tak, akože nič nezmením, rezignujú. Ja preto z tohto hľadiska, z tohto aspektu veľmi dôležitá je pozícia alternatívy. Na Slovensku napríklad sú nešťastní z toho momentálni držitelia politickej moci v tom smere, že nálady obyvateľstva sú minimálne 85% ako proruské, lebo národ vidí, kto tam dodáva zbráne, čo sa deje, ako ukronacisti vraždia zajacov a aj svojich obyvateľov, ktorí nechcú ísť do vojny. No a to je práve vďaka alternatívnym médiám. Hej. Zoberme si napríklad taký parameter. Len, hej, a je veľmi, veľmi, veľmi zaujímavý. Do roku 90 napríklad u nás, hej, alebo vôbec aj vo východnej Európe a v tom sociálne spravodlivom systéme, lebo tu žiadny komunizmu nebol, tu bol budovaný antikapitalizmus a nie. To sú rozprávky, ktoré z hľadiska informačnej vojny vtedy už boli vedené. No, čo sa každá rodina, normálna rodina, usilovala? O to, aby deti dostali čo? Vzdelanie, aby cieľom bolo, aby keď aj na to dieťa malo, aby dosiahlo vysokoškolský diplom. Na západe už vtedy. Hej, už vtedy. Čo bolo cieľom ich rodiny? Ich rodiny cieľom bolo to, aby dieťa nedrogovalo. Nebolo narkoma. Toto dosiahli aj tu. Dokonca ešte aj s tou polohou, že vnúcujú LGBTI, čo znamená tiež zánik rodiny, zníženie počtu obyvateľov a zánik spoločnosti, zánik štátu. Čiže im sa tým, že ovládajú masovo komunikačné prostriedky, podarilo jednoducho vychovať už jednu generáciu takýmto negatívnym spôsobom, kde sami tí ľudia rozmýšľajú dekštrukčne. Ano. No. Je to tak. Ale
To veď proti tomu, hej, v podstate sa postavil Putin, hej, keď mal posledný prejav, myslím, že vo Valdaji, hej, Ano, veď vyvádej. už nie je udržateľné, aby tento anglosaský model fungovania sveta, ovládanie jedného národa druhým, jedného človeka zotročiť druhým človekom, už je nefunkčný, končí, hej. A takisto ten satanistický projev, hej, LGBTI, veď z toho sa nerodia deti a z toho už urobili čo? Nie, akože, veď tým ľuďom nikto neubližuje, však tie posledné udalosti, čo tu boli, hej, v súvislosti akože s touto streľbou. Áno, áno, áno. Veď im nikto neubližuje a oni sami, tí, ktorí patria, hej, do tejto komunity, tí akože, oni sú nešťastní, keď sú pochody, hej, však my nechceme, aby sa toto tu propagovalo a aby sme my boli na pretrase. Oni z toho urobili čo? Ideológiu. Ideológiu. A Čaputova si vyvesí na úrad prezidenta zástavu dúhovú. Hej, alebo ide do kostola dávať adventnú sviečku a tam má, hej, dúhové farby. Veď to už je ako... Výsmiech křesťanství, to je, pane doktore. No veď evidentne likvidácia... Ano. Rodiny cez likvidáciu kresťanstva. Ano, ano. Viete, napríklad u nás, a to je marionetka, viete, hlava štátu, ona má sídlo a platí zákon, platí ústava, ty ako, že čo ty si môžeš doma na zahrade dať duhovú zástavu, si daj aj na kurník, hej? Aj na prasačinec si daj, kde chceš, ale nie na sídlo hlavy štátu. Vidíte, opozícia nič. Hej, veď porušila tým pádom celý rad článkov ústavy. Nebudem tu konkrétne hovoriť. To som rozprával v slovenskej alternatíve. Veď za úmyselné porušenie ústavy je možné v parlamente podať obžalobu a keď by bola obžaloba úspešná, tak koná o nej trestné konanie ústavný súd. Samozrejme, že by nebola v tejto politickej konštelácii úspešná, ale aspoň politická opozícia by ukázala, ako hlava štátu rozkladá štát. Ale nič. Hej. Tu vidíte, hej, je to ako je to prepletenie koalícia opozícia, veď u nás sa toto táto averzia aj voči existujúcemu politickému parlamentnému systému premietla do výsledkov posledných komunálnych volieb. 52% tam poslancov a starostov, primátorov nekandidovalo za politickú stranu, ani nechcelo podporu politickej strany, pretože považovali to v miestach svojho pôsobenia za totálnu príťaž vzhľadom na to, že tieto existujúce politické strany sú skorumpované, hej, nehľadia na záujmy a potreby obyčajného človeka. Hej. Ale to niečo signalizuje, hej, to už niečo ako, to je vážny moment. Hej. Nehovoriac s tým, že teda ceny potravín budú narastať sladom na stúpajúcu infláciu a príde zima. Hej. To nie sú ako jednoduché veci, čiže tá nespokojnosť, ona najhoršie je, hej, že dosiahne vyrazenie v nejakých sociálnych nepokojov a to nikto nechce, veď my nechceme, aby sa ľudia navzájom, hej, strieľali, napadali a agresívne správali. A títo, hej, tieto marionetky, tie sú absolútne hluché, tupé. Hej, a ako myslia si, že do nekonečna tento stav oni udržia proti ľuďom. Ale oni jsou, oni v podstatě v těch vašich komunálních volbách, ostatně stejně jako v našich, uspěli. Protože jsem čekal, jak u vás, tak u nás to bylo komunální volby a část senátu, že ti lidé už vědí, co na ně tato naše vláda připravuje, stejně jako vaši voliči vědí, co na ně připravuje i slovenská vláda v čele s prezidentkou Čaputovou. A přesto snad ze všech žup
a krajských měst jenom jedna župa a jedno krajské město tím pádem mělo jiného župana, než jaký tam byl předtím. Znova je zvolili. A to jsou, prosím, u vás jsou do čela města starostové volení přímo. Přímou volbou. To znamená, že ti lidé je museli zvolit. Tak ona si, ta vláda, řekne, tak lidi jsou spokojení, když nás pořád volej dokola. Tak si můžeme dovolit víc. A dovolujou. Dá se to vůbec, pane doktore, vysvětlit? Ono všetko má svoju dimenziu, všetko má svoj konec, ako sa hovorí, že voda kvapka a vedro sa potom s vodou samozrejme preleje. A tu je otázka, hej, len aby sa to nedostalo do roviny násilia. Hej, lebo nakoniec aj ultraliberálne elity to chcú, hej, pretože keď bude násilie, tak ako budú obete, zniží sa počet obyvateľstva, hej, a tým pádom sa naplnia ich dlhodobý projekt. Hej. No a za druhé by okamžite nasadili výjimečný stav a zotročili by lidi, to přesně to, co nás zkoušeli udělat při covidu, zotročit lidi. Jo, a teďka nás zotročují lidi přes tu energetickou chudobu. Není to nic jiného, než úmyslné zotročování lidí, zadupávání jejich důstojnosti lidské do prachu, tak, aby ti lidé se báli nejenom o svoje pokrmy nebo potraviny, ale aby se báli o života, o svobodu, protože aspoň u nás, ale u vás taky, ty odpůrce zavírají a soudí i za to, že jenom mají jiný názor, pane doktore. To je zastrašování obyvatel, jak u nás, tak u vás, ale snad jediná výjimka je Maďarsko, protože i v Polsku se ta opozice v podstatě zadupává. Evidentně jsou používané nástroje trestného práva na likvidaci akéhokoliv jiného, čo samozřejmě, než jiného, ale jiného pravdivého a reálného názoru. Veď sám v tomto smere jsem dotknutý, protože možno víte, já jsem na Facebook napísal status, ano, status, že na mieste Putina by som urobil presne to isté, no, áno, s tým začiatkom tej operácie, pretože však je to v súlade s chartou OSN podľa článku 51. Áno, je. Presne to isté, čo Putin, pretože je povinnosťou Rusov zlikvidovať ukronacistov, ktorí zavraždili na Donbase vyše 14 tisíc ľudí. Za toto trestne stíhajú a urobili mi aj domovku prehliadku. Zobrali mi počítač, notebook a mobil. absolútne blúdy, veď ako nebudem toto tu sladiska trestnoprávneho rozoberať, pretože ide o zjavný prezentáciu názoru, ktorú ako mám právo aj v myšle našej ústavy, aj v myšle článku 10 Európskeho dohovoru o základných ľudských právach a slobodách. Pričom som povedal názor. No a samozrejme, že o čo išlo? Demonstratívne urobiť mi tu ako prehliadku. A nešlo o zastrašenie moje, pretože ako ja som už niečo prežil. Ja som bol v konfrontácii s 20-násobnými vrahmi, ja som musel im pozerať do očí a vykonávať dokazovanie, čiže ako vo vzťahu ku mne to nemalo žiaden efekt, ešte som im povedal, keď tu prišli policajti, tí sa aj usmievali, ako tak hovorím, ako veď ja som nechcel začínať prezidentskú kampaň už teraz, no ale keď ste prišli, no tak ako musím ju ohlásiť, hej, v súvislosti s tou prehliadkou a prenasledovaním a stíhaním. No a už nehovoriac o tom, hej, že v mene štátu vyšetrovateľ pribere dokonania znalca a mu dá otázky, aby vnikol do môjho
počítača bez mojej prítomnosti, hej, a pomaly sa mi, teda by sa nabúral do všetkých mojich súkromných vecí, vecí mojej rodiny, mojich detí, mojich priateľov. Normálne v mene štátu, hej, pácha vyšetrovateľ aj dozorujúci prokurátor trestnú činnosť. Hej, trestnú činnosť. Takže to už má takéto samozrejme obľudné polohy a základná motivačná vec je ľudí, ako ste to povedali v úvode, zastrašiť. Lebo viete, hej, však to každý psycholog povie, hej, že najhorším, hej, najhorším elementom u človeka je, keď má strach, áno, alebo a keď koná pod bremenom strachu, alebo keď koná pod bremenom nenávisti. To sú najhoršie momenty, hej, z hľadiska psychologické pre existenciu človeka ako takého, a oni sú aj v tej polohe, hej, že sú potom strojcom vyvolania akýchkoľvek chorôb v rovine somatickej, tieto dva momenty. Hej. Máš strach permanentný, a to už bolo aj s covidom, hej, a teraz, že ťa nezavrú, hej, alebo aj z tej inej alternatívy, hej, že konáš, hej, z titulu nenávisti. To je tiež zárodok choroby. Áno, ona nenávist provokuje násilí, ale veľký strach působí v podstatě, řekl bych, takovou strnulost. Jo? To, když je někdo naprosto ovládnutý strachem, není schopen akce. Jo? Proto taky za druhé války... Ani racionálně konat. Ani tý, ano, přesně tý, tak. Tej bojazlivosti potom v podstatě aktivita padá všetko. Hej? Ano, přesně tak. A to oni, to se jim povedlo, to byla zkouška. A teďka s tou válkou to též tohle to udělali. Ale vy jste tam zmínil, že Putin dělal podle charty, ano, v konferenci vítězných mocností v Postupimi se dohodlo, a to se později promítlo do té charty OSN, ano, že všechny státy vítězných mocností jsou povinny zasáhnout tam, kde by se zrozvíjel nacismus nebo fašismus. A podívejme se na fotografie těch vojáků ukrajinských. Já jsem dneska viděl lékařskou prohlídku nových mladých, mladinkých branců Ukrajinců. Byli slečeny do půlky těla a oni byli potetovaní hákovými kříži. No co to je? Není to... Čo už viacej chcú z hľadiska dôkazov. Čo už viacej chcú. Přesne a preto tak. Aj toto, čo Putin prezentoval, demilitarizácia a denacifikácia. Přesne tak. Hej? A ona môže ísť až do Nemecka, pretože, hej, Rusko je právny nástupca jedného z víťazov veľkej vlasteneckej, teda druhej svetovej vojny, ponímaní Ruskom veľkej vlasteneckej vojny po Sovietskom zväze, čiže a celá východná Európa, či po Balte, či Polsko, či Slovensko, či Bulharsko, či Rumunsko, aj Maďarsko, to sú všetko, hej, Maďarsko v tomto smere sa neaktivuje, hej, ani čo do dodávania zbraní na Ukrajinu, aj robí výnimky z protiruských sankcií, hej, ale presne takto. Hej. A to sa viaže aj na buranie pomníkov padlým vojakom Červenej armády. Jednoznačne. Ako no. Jednoznačne. Pane doktore, co říkáte na to? Ja som sa dneska dočetl a popravde řečno četl som to ve chvatu veľkém, ale nevím, jestli v Česku nebo na Slovensku. Mám takový dom, že na Slovensku. Takže se tam každé 4 dny, já znovu říkám, nevím, jestli Česku nebo na Slovensku, ale je tady nějaká fabrika na výrobu tanků a každé 4 dny se vyrobí jeden tank pro Ukrajinu. Tak namísto toho, aby se volalo po politickém řešení konfliktu, tak tady u nás je jedna jediná strana, která potom volá
a ti jsou nazýváni proruští Švábové a já nevím, co ještě. A ty ostatní strany stejně jako za Německa volají z hůru do války, vždyť to vyhrajeme. Pane doktore, nezbláznil se ten svět a nežene se do záhuby tímto? Osobně si myslím, že vojna nebude. Nebude, protože EU a vůbec NATO a Američania jednoducho konfrontácie s Ruskom a s ruským vojakom sa boja. Bolo to vidno evidentne v tej udalosti, ktorá sa viazala na Polsko, kde teda akože nie jedna, ale dve rakety, hej, to je tiež akože nie jedna, ale dve rakety omylom išli do Polska. To bola separátna hra podľa všetkého, aj takéto analytické, politologické názory už odznievajú Britov v kooperácii s Poliakmi, ale ani nevťahnutie Ruska do vojny, ale vťahnutie Bieloruska do konfrontácie s Polskom a s Litvom. S Litvou, tak, ale teda Američania, hej, ktorí sa desivo boja konfrontácie s Ruskom, zasiahli dokonca Poliakom, pohrozili, že keď lebo dva dní, akože, že to urobili Rusi, nie? Taká bola pasívna alebo polor reakcie, že ich vylúčia z NATO. Tak ja si osobne myslím, že k vojne nedojde a že možno aj samotné nadnárodné štruktúry to hrajú do evidentného oslabenia západnej Európy a tej ich zhubnej ideológie LGBTI, aby západná Európa, teda EU a NATO ako subjekty jednoducho zanikli, aby sa svet pretransformoval do novej koncepcie, kde teda tá existencia štátov bude na podklade nie unipolarity, teda jednopolárneho sveta, mnohopolárneho sveta na zásadách vzájomnej rovnosti, pomoci, výhodnosti ekonomickej spolupráce a rešpektu. Začali ste tým tankom, ja som trošku obširnejšie, nemám tieto informácie, ale nesporné je, že celá západná Európa, vrátane aj Česká, aj Slovenska, dodávajú Ukrajine aké zbrane? Hej? 20 až 30 ročné. Áno. Čiže hrajú svoju hru, dodávajú aj nejaké nové zbrane, ale si zoberte, že sú to prototypy, hej, nových zbraní. Viete, dostali nové zbrane, pustili ich a zasiahli svoje obytné štvrte v Kyjeve. Čiže tie nové prototypy im dodávajú, aby si zbrojárske firmy západné otestovali funkčnosť, úspešnosť, kvalitu, použiteľnosť týchto zbraní, či už sladiska vojenského, alebo potom sladiska komerčného. Tak akékoľvek dodávky zbraní na Ukrajinu už samozrejme škodia len tým biedným Ukrajincom, ktorých tam zbytočne veľa padá. Však samozrejme obete sú aj na ruskej strane. Veď v každej vojne a v každom strete vojenskej konfrontácie dvoch armád, tak to je, ale keď už Uršula povedala, že Uršula nepovedala, že 100 tisíc vojakov je na ukrajinskej strane akože obeťami. Ona povedala 100 tisíc dôstojníkov. 100 tisíc dôstojníkov. To znamená, zoberte si, že koľko je obetí normálne vojakov. Mm-hmm. To vždy je, že najviac je padlých vojakov, potom po dôstojníkov, lebo tí sú v konfrontácii na bojovej línii, potom dôstojníkov a potom generál. Mm. Tak koľko už je obeti na ukrajinskej strane? A
No a to Rusi vedú operáciu takým spôsobom, aby bolo čo najmenej obeti. Však vidíte, že idú na infraštruktúru, hej, Ano, lebo nejnac. keby Rusi viedli vojenské operácie tak ako Američania v Iraku, hej, no tak ako za týždeň, hej, je ruská armáda na slovenských hranicách v Mukačeve. Ano, že by to rozbili. Ale vy jste tady říkal o tom, že se ta Evropská unie jako kolísá, ale on jim do té evropské jednoty v podporování války na Ukrajině a zároveň ničení Evropy ekonomicky, politicky a průmysl, všechno, tak on najednou vydal prohlášení, Macron, že by se Evropská unie měla vrátit k systému, sice evropskému, ale k systému národních suverénních států. No tohle to zvedlo vlnu odporu, já jsem potom četl ty politiky, jak nadávají, no protože to jde před Lisabon a před Maastricht. Co? No, veď to je to, čo jsme před chvílou Ano, rozprávali, přesně tak, hej. ano. Oni, no, Takže, hovorte, lebo jsem vám skočil do řeči. ne, přesně, dávám vám za pravdu, my jsme o tom hovořili a já jsem to jenom dodával, že už i Macron si uvědomil, že pokud by se to takhle dělalo dál, takže to je cesta do pekel. Jo? Takže uvidíme. Pochopil aj to, keď pochopil aj to, keď bol v Amerike, že Ano. cieľom Američanov už dávno je likvidácia Európskej únie ako priestoru a ešte ich nutia ísť do migrácie, aby tu vznikol európsky islamský kalifát. Hej, Áno. a tá Európska únia sa aj tak správa, ona nemá žiadnu koncepciu, nemá zahraničnú politiku, nemá obrannú politiku, ej, no jednoducho nemá žiadnu víziu, to by klasik povedal, že to je ako nejaký subjekt absurdné divadlo. Ej. A to, čo ste povedali, Macron sa tak správa, ej, Scholz čo povedal? Scholz povedal, že treba im 100-tisícovú armádu Wehrmachtu, ej, ako. To Ano, ano. a Macron ešte predtým povedal, a to zapadá do koncepcie národných vlasteneckých štátov, že oni tiež potrebujú armádu a potom nejaká spoločná armáda v Európe, už mimo samozrejme NATO, lebo veď keď sa Európska únia rozpadne, hej, z hľadiska ekonomického sa rozpadne, na to majú záujem aj samozrejme Briti, hej, no sa rozpadne. No tak ako keď nebudú peniaze, tak rozpadne sa logicky aj NATO. Ej. A už teraz vidno, že Británia tiež má záujem na rozbití Nemecka a Európskej únie a vytvárajú sa zóny menové. Ej, viete, Pax Americana, dominancia dolára jednoznačne končí a Áno. preto aj Trump ešte keď bol 16 až 20 sa snažil vytvoriť z Ameriky národný vlastenecký štát s národnou ekonomikou, lebo videl, že Amerika už nemá ani síl, ani potenciál, ani armádny, ani vojenský na to, aby mohla ovládať svet. No a druhá zóna, teda Amerika sa snaží o vytvorenie AUKUSu, tam Veľká Británia by mala patriť ako, že tiež Austrália, Nový Zéland sú tam stiahnuť, samozrejme Japonsko je iná otázka, či by do tej dolarovej zóny išli, možno Indonézia, hej, ale Británia nechce, hej, pretože nechce hrať druhé úsle pod vedením Američanov, ako sa to stalo po druhej svetovej vojne. No, a oni sa snažia vytvoriť západoeurópsku zónu, hej, Librovú, hej, a do toho potrebujú západoeurópske elity, hej, Francúzsko, sever Nemecka, hej. No, tá ďalšia otázka je, hej, že Vatikán ako centrum moci má záujem o reštaurácii Rakúsko-Uhorsko, hej. Áno, áno, to je No, ešte do toho. a ďalšia zóna je už evidentne, hej, rublová zóna, na to potrebujete počet obyvateľov, veď Rusi majú, lebo za ruským trhom spoločným aj bývalé sovietske republiky, Irán, Turecko, arabský svet. No, ďalšia je India, hej,
Rupiová zóna a Čína. Čína svoja. No. Pane doktore, takže, máme takže Evropská unie jako má absolutně jasný umieráčik, a to len vďaka tomu, že tieto tu štruktúry otrocky proti sebe samým, hej, počúvajú ultraliberálov a likvidujú seba sami. Áno, presne tak, ste to řekl. A jednotlivé štáty, nielen ako subjekt tak. Európskej únie. Pane doktore, my si dáme do 8:45 teďka přestávku. Vážení přátelé, vy môžete posílat dotazy na pana doktora Harabína na telefon do studia Beta 731 720 756 a po 8:45 můžete volat i přímo do vysílání do studia telefonicky. Pane doktore, zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 se budu těšit opět na slyšenou. Dobré, v pohodě, dohodnuté. Dohodnuto. Po přestávce a já volám pana doktora Harabína, slyšíme se? Ano, počujeme se. Takže ještě jednou, pane doktore, dobrý večer vám přeji. Dobrý večer aj vám, aj poslucháčom vašho rádia. Tak. A my jdeme na otázky našich posluchačů. Já začnu číst první SMSky, které tady došly. Dobrý večer, pane Kapal. Jsem moc ráda, že opět slyším úžasného pana Harabína. Že Lučanského zavraždili, jsem přesvědčena od samého oznámení jeho úmrtí. Musel velice trpět, než zemřel. Nepotřebovali, aby náhodou něco řekl, tak ho určitě týrali, až nevydržel. Já mu skládám velkou úctu. Hezký večer, Silvie z Ústí nad Labem. Tak, pane Harabíne, co říkáte na názor naší posluchačky? Je vysoko, vysoko, vysoko pravděpodobné, že skutečně nedošlo k samovraždě a tím pádom len druhá alternativa je vražda. Samozřejmě, že jako sudca hovorím vysoko pravdepodobné, pretože aby sme mohli konštatovať, že tak bolo, musíme mať aj potom v rovine právnej konkrétneho páchateľa s pravoplatným verdiktom súdu. Ale v tej rovine pravdepodobnosti a normálneho názoru je toto tvrdenie podložené o spustu faktov, o ktorých a argumentov, o ktorých sme hovorili práve v tej úvodnej časti. Myslíte si, že se na Slovensku změní politická situace, to znamená politický systém, který tam nyní vládne, paní prezidentkou Čaputovou počínaje a konče vládou pana Hegera a hlavně tedy, protože pan Heger to je jenom loutka pana Matoviče, tak že by se to mohlo změnit, protože dokud se to nezmění, tak by se nic určitě nevyšetřilo. Pozrite, ono to je tak. Každý režim, každá politická skupina alebo koalice zoskupenie je dočasného trvania, pretože dajme tomu už pri následujúcich parlamentných voľbách môže dojsť k takej zostave, ako že dokonca zakomponujú do vládneho programu objasnenie úmrtia Lučanského. Ale podstata je odpolitizovať justičné orgány, políciu, vyšetrovačku, prokuratúru a súd. Ja som dlhodobý odporca samozrejme špeciálnych zložiek, špeciálneho súdu, špeciálnej prokuratúry, špeciálnych policajných zložiek NAKA, lebo toto sú fašistické piliere moci. O tom sme rozprávali, veď ako v Taliansku práve po tých skúsenostiach s Mussolinim do ústavy po druhej svetovej vojne dali zákaz týchto špeciálnych
útvarov justičných. No a v Nemecku to sme ikrát asi aj u vás už som to asi rozprával, že ako hej, Hitler urobil špeciálny súd. No, bol proces s Dimitrovom, no ja tam bol svedčiť vtedy na súde Göring, hej, a Hitler sedel u predsedu súdu. No a keď teda Göring sa vrátil aj s výsledkom, že bol oslobodený Dimitro, pretože Nemeckovia ako tí držali, ako darmo bol Hitler pri moci, hej, držali líniu nezávislosti, no a aby zlomil, hej, nezávislosť justície z konkrétnych sudcov, nestrannosť, no to povedal, ja vám ukážem. No a zriadil ten ako špeciálny súd, hej, lebo bolo oveľa ľahšie ovládnuť 36 sudcov ako 36 tisíc sudcov v Nemecku. No a tam dosadili samozrejme, aké, hej, trosky. No trosky, hej, ktoré boli odpadom v riadnom sudcovskom zbore, alebo boli na odchode, alebo boli disciplinárne stíhaní. Presne ako na Slovensku. Hej. Presne ako na Slovensku. Hej. Tí, čo mali disciplinárne stíhania, utekali, rýchlo sa prihlásili na špeciálny súd lepší, co zriadovaný. No ale napríklad tejto spojitosti mne sa nepáči, hej, však ako samozrejme porušujú sa zákony aj vo vzťahu k politickým oponentom. To je to, čo ja som predkladal projekt na zrušenie špeciálneho súdu a vtedy partneri vo vláde práve, hej, aj Fico, aj Kaliňák ako podrazili, hej, poviem to otvorenie, hej, pretože ja som dával súhlas na post ministra spravodlivosti s tým, že ho berem iba s tým, že zruším špeciálny súd okrem iného a zavedím poriadok do justície a tak ďalej. Hej, a rekodifikácia trestného poriadku zákona, odstranenie dohod o vine a treste, toto kupčenie, ktoré tu teraz máme, no a oni sa postavili sa proti. A teraz vidia, hej, ako sú politicky zneužívané tieto zložky, hej, dokonca robia tlačové konferencie o konkrétnych porušeniach zákona. Ja tvrdím, že právo treba dodržiavať vždy. Aj voči Lipšicovi, aj voči Kaliňakovi, aj Ficovi, aj voči Lališovi, aj voči mnohonásobnému vrahovi Rigovi, ktorý stal u nás prvý trest do života. Ja som bol v tom čase v Senáte a na podklade nepravých dôkazov analýzy DNA. Ja len chcem povedať, že teraz robia každý tým tlačové konferencie, ako sa porušujú zákony, ale sám Fico, som prekvapený, hovorí, že špeciálny súd treba zachovať, len treba vymeniť tam ľudí. Áno. No tak a akých ľudí? Jeho ľudí? Hej? Či ktorí zase budú porušovať zákon voči Matovičovi, hej? Voči Lipšicovi a budú nezákonné procesy viesť a zase budú nabalovať nezákonnosti a trpieť bude tým funkčnosť celého systému objektivita a samozrejme občania stratia dôveru v takéto justičné zložky. Potom tratia dôveru v štát. Hej? A to je zase hlavný cieľ globalistom. Hej? Globalistov. Hej? Oni robia všetko pre deštrukciu štátu, hej? Korumpujú štátnych predstaviteľov, hej? Ovládli justičné zložky. Čiže dostať človeka do polohy nedôverujem. Namiesto toho, aby povedal, že nedôverujem tejto osobe, ktorá v mene štátu patrí trestnú činnosť, oni dosahujú prednicu, že ľudia hovoria, nedôverujem tomuto štátu, nechcem v tomto štáte žiť a nechcem štát. No a to je čo? Hej. To je jeden z nástrojov globalistov, ako zlikvidovať štáty a ovládnuť priestor a na území určitého teritoria a potom riadiť všetko bez štátu. Štát je inštitúcia, ktorá nie je ideálna, ale predsa je inštitúciou, ktorá pokiaľ, hej, sú tam riadni reprezentanti v konkrétnych štátnych orgánoch, inštitúciách, hej, predsa chrání občan. Tak máme tady první telefonát, slyšíme se, dobrý večer. Já vás zdravím, pane Vladimíre, a zdravím taky pana Hrabina. A já... Prosím? Nic, posloucháme.
Jo, já jsem se zeptat, protože se ho chci zeptat, protože jako právníka se ho chci zeptat, zda, jak jste se bavili ohledně speciálních složek justice, prokuratury a policie, že pokud jako policie ze zákona a státní zastupitelství ví o trestných činech jako vlády, vládních ústavních činitelů, protože se jedná o vlastní zradu, což je nejhorší paragraf v trestním zákonu, na které se nevztahuje ani poslanecká ani prezidentská imunita. A pokud tyto orgány prostě nezahají o trestní stíhání, tak jak ze zákona mají, jako jo, protože policie a státní zastupitelstvo je povinné zahájit proti kterékoliv osobě trestní stíhání, o které se dozví, že byl spáchán trestný čin, a to jakýmkoliv způsobem, jak se dozví, jako jo. A to znamená, nejedná se potom tady o status toho, že tyto orgány jsou de facto spolupachateli. Dobře, dobře, poslouchejte, pane Budský, v rádiu odpověď. Hovoríte o plnou pravdu a to je praxou aj, asi nielen u vás, ale aj na Slovensku, veď tu na priamom prenose páchali trestnú činnosť. Či Matovič, či napríklad Lengvarský, alebo všetci tí, hej, ktorí nutili ľudí do očkovania, veď ako hovorili, nebudú mať poistenie, zrušíme im, keď sa nedá, evidentne v priamom prenose páchané trestné činy na tlaku, minimálne na tlaku. Hej, u niektorých aj v pozícii zneužívania právomoci verejného činiteľa. Ale momentálny reprezentanti justičných zložek, či generálny prokurátor, hej, či špeciálny prokurátor, tieto osoby nestíhajú. Čiže dopúšťajú sa tiež trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa minimálne pasívnym spôsobom. Hej. Minimálne. Ja som bol pondelok, lebo robím takú, by som povedal, laickú, hej, kontrolu výkonu súdnictva na Slovensku, či už som bol dvakrát na najvyššom správnom súde, na okresnom súde Bratislava, myslím, tri, a teraz som bol na okresnom súde Bratislava, Banská Bystrica, idem ako verejnosť, hej, ako preto hovorím, že de facto laickú kontrolu, ale z hľadiska odborného ide o veci, ktorým asi, ako môžem povedať, netrpím kultom osobnosti a nie som žiaden expert, ale určite tomu trošku rozumiem. No a bol som na pojednávaní. Taký prípad bol v Banskej Bystrici. Hej. Zdravotne ťažko postihnutá osoba, už teraz dôchodkyňa bývalým povolaním učiteľka, je žalovaná Slovenskými železnicami na 200, zaplatenie 200 eur. A o čo išlo skutkovo? Ona cestovala vo vlaku počas COVID-diktatúry a vlak niekde v Piešťanoch zastavil, ona išla na liečenie. No a sprievodkynia ju nutila dať si rúško. No a ona povedala, nedám si rúško, správne povedala, lebo nemá právnu povinnosť, hej, pretože podľa našej ústavy nie je možné obmedziť základné ľudské práva inač ako zákonom, nie na podklade vyhlášky Mikasa, hej, uloženej, teda jeho kompetencii mu danej na základe zákona. Obmedziť ľudské právo len zákonom, nie na základe vyhlášky, hej, Mikasa. No, to je ten úradník, ktorý tu bol na tom zdravotníckom vrchole pyramídy jej hygienickej. No a ona nie, nedala si. Tak ako táto sprievodkyňa, hej, zavolala na ňu políciu. Počúvajte, polícia ju nutila dať rúško si. Ona povedala, nemám takú právnu povinnosť, nemáte právo ma vôbec kontrolovať, nič som nespáchala a tak ďalej. A títo policajti, to vyšlo najavo na tom pojednávaní, keď som tam bol ako verejnosť, títo policajti ju nutili dať rúško, že keď si nedá rúško, tak v podstate nainfikujú všetkých cestujúcich, aby ju de facto obťažovali alebo nejakým spôsobom atakovali, hej? Že keď si nedá rúško, oni zmeškajú vlak a teda, že týchto ostatných spolucestujúcich pustia na ňu. Asi tak by som povedal, hej, z hľadiska nervozity, lebo tí ľudia
meškali a každý má cieľovú stanicu a aj časové súvislosti, no tak ona potom chudiera si dala to rúško. Čiže policajti v priamom prenose v mene štátu spáchali trestnú činnosť zneužívania právomoci verejného činiteľa. Ona podala trestné oznámenie. Generálny prokurátor absolútne nič. Ja som natočil video a znovu som podal trestné oznámenie. Čiže v podstate, keď tí prokurátori nebudú stíhať, páchajú aj oni trestnú činnosť zneužitia pravomoci verejnosti. A príde doba, hej, kedy neújdu trestnoprávnej zodpovednosti. No a to isté sa viaže, hej, na našeho generálneho prokurátora, hej, keď nestíhal Lengvarského alebo Matoviča, ktorí nutili ľudí ísť očkovať sa a vydierali ich určitým spôsobom. Čaputovu nie je možné trestne stíhať cestou prokurátora, alebo je v úrade prezidenta. Tam je možné, aby podľa našej právnej úpravy obžalobu podal parlament, hej, za úmyselné porušovanie ústavy alebo vlastizradu. To sú dve konkrétne skutky, teda delikty, za ktoré môže byť hlava štátu stíhaná, ale obžalobu musí podať parlament kvalifikovanou väčšinou a rozhoduje o tom ústavný súd. No takže absolútne poslúchať má pravdu. Tak ako ja, ty si v mene štátu na to, aby si hnal ľudí trestnoprávnej zodpovednosti, ty si tu na to, aby si objasňoval trestnú činnosť a stíhal trestnú činnosť. Nie, že ty si povieš, že nebude tu. No, podstata je, a problém je v tom, ja napríklad ako minister spravodlivosti som chcel zaviesť súkromnú obžalobu, hej, čo sa mi nepodarilo, a to bol jeden z tých dôvodov, pretože som sám odišiel z tejto vlády, okrem toho, že sa mi nepodarilo zrušiť špeciálny súd. No, ale v čom spočíva súkromná obžaloba? Že keď generálny prokurátor alebo u vás štátny zastupca nestíha konkrétnu trestnú činnosť. Nestíha jej. No nestíha. No lebo určitým spôsobom je politicky vykreovaný, hej, či už cez parlament, cez prezidenta, to už je jedno. No a nestíha. A vy ako občan vy ste poškodení. No máte určitú možnosť. Vy máte určitú možnosť. Viem, že v Česku dvakrát Český ústavný súd ako prejudikoval, že keď občan ako poškodený, hej, sa nedovolal a nedosiahol trestné stíhanie páchateľa vo vzťahu, ku ktorému on bol obeťou, a prokurátor nestíhal, tak ústavný súd rozhodol, hej, že boli poškodené jeho ľudské práva. Ale to ešte neznamená, že ten prokurátor to bude stíhať. Hoci samozrejme za normálnych okolností, keď nestíhal a ústavný súd povedal, že mal stíhať, tak automaticky by mal byť on trestne stíhaný. To je iná rovina. No, ale keď napríklad taký model je vo Francúzsku aj v Rusku, že keď prokurátor oficiálne nestíha, hej, tak poškodená osoba môže podať žalobu trestnoprávnu na súd miesto prokurátora. Preto sa to hovorí súkromná obžaloba. No, a tam rozhodne súd. Hej? Napríklad na prvom stupni, no možno samosúdca, možno trojčlenný, na druhom stupni ďalší traja, eventuálne na najvyššom súde, hej, v dovolaní ďalší traja. Čiže cez 9 osôb ide rezultát, či bol alebo nebol spáchaný trestný. Ale vo vašom systéme, aj v našom systéme je spáchaný trestný čin. A sa zatne, hej, alebo je politicky vydieraný generálny prokurátor, alebo u vás štátny zastupca, nestíha. A ste skončili. Áno, je to tak. Čiže ja som to chcel zaviec, tento model má. A politici ako boli evidentne proti tomu. Preto som z tejto vlády odišiel ako sudca. Hej. Lebo ja som bol vo vláde nejako člen politickej strany, žiadnej. Ako, ja som ako nezávislý člen vlády bol a mal som prerušený výkon funkcie trestného sudcu a potom, ako som odišiel z vlády, som sa vrátil do pozície predsedu trestného senátu na najvyššom súde. Tak, no, takže to poslúchaš má pravdu, absolútne. No, ale sú modely, kedy sa to dá, hej, riešiť, hej, že keď podliehajú tieto prokurátorské zložky politickej moci, no tak je tu taký, hej, mechanizmus kontroly. No a potom, hej, keď je podaná súkromná obžaloba,
a je a adekvátne bola podaná opodstatnenie, je tu rozsudok, no tak ty prokurátor potom ani 5 minúty tam nemôžeš byť. Hej? A musíš byť okamžite trestne stíhaný. Hej? Lebo tu je výslednica, súd rozhodol a ty si to nestíhal, súdru. Tak kde sme, na čo si? A bereš prostriedky zo strany štátu od daňových poplatníkov alebo daňových placov v slovenskej terminológii. Tak máme tady další SMS-ku. Dobrý večer, mluvili jste o pomníku maršála Koněva. Podívejte se na WhatsApp. Poslal jsem vám další úchylnost z Prahy 6, co tu předvádí zastupitelé v čele s Kolářem. Zdraví Jarda P. Pane Jardo, my jsme o tom hovořili a já jsem hovořil i o tom, s panem Harabinem jsme to už probrali, co za zrůdnost tam místo té sochy dali. Takže o tom jsme už hovořili v první části našeho pořadu. Takže já len k této otázce by som ještě doplnil, hej, posledné aktivity, to jste určitě, pane redaktore, aj vy zachytili, ne? Že v německém Bundestagu, přijali nějakou rezoluciu, hej, že hladomor na Ukrajině, že to byla genocida. Ano, ano, ano. Hladomor na Ukrajině. Přitom všetci víme, že o aký išlo hladomor, to byl hladomor na celom území Sovětského zväzu. A nejenom. Anglosasi tak, ako robia teraz diverzné sankcie, vtedy robili diverzné akcie, kde skupovali od kulakov zrno a vyvážali ho ilegálně do Turecka, aby ľudia hladovali. Ale to jsou iné, to jsou otázky skutkové. Ale aká arogancia, hej? Ako arogancia. Bundestag toho Nemecka, ktoré v minulom storočí tu viedlo genocídu voči Slovanom, hej, najmenej 30 miliónov, hej, teda 27 miliónov v Sovietskom zväze, teda Polsko, Slovensko, Srbsko a Česko a deťo, no. Čiže 30 miliónov, teda holokaust Židov a oni si dovolia tú drzosť, ten istý parlament toho istého Nemecka, ten istý Bundestag alebo Reich, ktorý toleroval nacizmus a hitlerizmus, ide iného obviňovať. Čiže jaká arogancia, jaká ukronacistov, fašistov, hej, revanšizmus hitlerovský. Je to tady. Navíc to je ďalšia podoba. To je ďalšia podoba, hej, ako likvidovanie sochy maršála Koneva. Môžu tam dať Hitlera alebo Vlasova. O tom hladomoru jsem četl jak doklady, do historické doklady. Ten hladomor ten nebyl jenom na té Ukrajině, on zasáhnul například Slovensko, část Čech, Maďarsko, Rumunsko, Bulharsko a dál na východ to potom postupovalo a nezasáhl ten severovýchod, ten hladomor nezasáhl. Takže tam se lhalo o tomhletom a to, co udělal Bundestag, tak se zachoval přesně tak, jako se, jak jste správně říkal, zachovával dřív Reichswehr. Teda já nevím, jak se to jmenovalo. Reichswehr byla armáda, tak to byl... Reichstag, či jak to volali. Snad Reichsamt, nebo já nevím, jak se to jmenovalo. No nic, jdeme dál. A toto přesně hovoríte s tím hladomorom, to jsem těž čítal jednu publikaci u Šifrina, okrem iných udalostí, tam presne toto rozoberá, detaily. Áno, ja vím, áno, četl som taky. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Harabine a pane Kapale. Chtěla bych se jenom zeptat, jestli jak u vás na Slovensku dávají modré z nebe, jestli ten, co to uvádí těm lidem, skutečně pomáhá. Děkuji. Jinak vám přeju, abyste se stal prezidentem, protože to zasloužíte. Přeju vám hodně zdraví, abyste ty ničemi udolal. Hezký večer i panu Kapalovi, Jana Frčková z Klatov. Tak, ďakujem veľmi pekne. V podstate ja som v prerušenom výkone funkcie sudcu, takže venujem sa skutočne takým prípadom, pretože strašne veľa ľudí mi píše aj na mail, aj na Telegram. Tak pokiaľ začala napríklad, hovorím, napríklad tá koviáda, tak som urobil právnu analýzu, hej, ktorá sa viazala na použiteľnosť na každom mieste, či pri vchode do autobusu, do vlaku,
do nemocnice, do školy, do zamestnania poškodených podnikateľov. A to som urobil hneď apríl, jak začali besnieť, apríl, máj. No a samozrejme, iritujú ma takéto veci, ktoré sa tu dejú, a preto keď som informovaný o prípade, naštudujem si veci, tak idem na pojednávanie. Napríklad som bol aj na pojednávaní sudcov. Sudcov teraz dvoch na najvyššom správnom súde. Sudca vo zvolenie Milan, napríklad. Počúvajte. To, ako to je horor. Nemal rúško, odmietol si dať rúško. Vo zvolenie. To je ako dva a pol. Súdna rada mu pozastavila výkon funkcie sudcu za to, že dodržiaval právo. Za to, že dodržiaval právo. No a predsednička Lokaj, hej, áno, vo zvolenie, keď odmietol si dať rúško, počúvajte, dovliekla na neho do pojednávacej miestnosti policajtov. Počúvajte, policajtov na súd. Na súdcu. V právnom štáte súd kontroluje políciu, vyšetrovačku. Áno. A tá ich lokajskosť, hej, totálna politická podriadenosť, ona dovliekla policajt. Hrozné niečo. No a teraz, akože mu pozastavili činnosť, a teraz išlo o to, že za tento delik, že si nedal rúško, ho súdil najvyšší správny súd na Slovensku. Hej. Ktorý bol zriadený teraz, hej, za Matoviča, hej, a Čaputovej. Pozberali ľudí z ulice a dali a obliekli ich do talárov. A sudcov, ktorí sa odmietli podvoliť političkej voli, dali pod disciplinárnu jurisdikciu toho najvyššieho správneho súdu. No a teda viedlo sa pojednávanie, som tam bol tiež samozrejme ako verejnosť, však ako toho kolegu poznám, lebo vekovo je dačo mladší ako ja, hej, ako čestný sudca, nikdy stíhaný nebol, nikdy svedomito si plnil povinnosti, hej, ako absolútne stará škola, hej, ako zodpovednosť, no, v lehotách všetko. No a teraz zvôvodňovali odsúdenie, dali mu nejak 60% za to, že dodržiaval ústavu a právo, pretože pojednávacie miestnosti vykladá právo ústavu sudca. Sudca, a on vyložil, že nemá jej právnu povinnosť, on ani nikto iný nosiť rúško. Lebo je to v rozpore s ústavom, zásahom do súkromia, veď konec koncom už celá plejada aj najvyšších súdov na planete Zem, či už je to kontinentálna Európa, ale aj Amerika. No, tak mu dali 60%. A jeden z členov Senátu, a to som ani nevedel, hej, volal sa Vačok. A on zdôvodňoval rozhodnutie, ja som tam bol ako verejnosť, hej, čiže som to vnímal, hej, ako odôvodnenie, ktoré bola absolútne kontrakonstitucionem, ten akože, hej, člen Senátu povedal, že sudca Milan porušil právo, lebo mal prerušiť konanie a obrátiť sa na ústavný súd, hej, aby mu ústavný súd vyložil, či má alebo nemá právnu povinnosť nosiť rúško. Ja som sa neskôr dozvedel, hej, že to bol akože profesor správneho práva. No tak teraz hovorím, že to je slanino-klobasový, šunkový profesor. Hej. No ja som potom po tomto pojednávaní nevydržal a som povedal, vy plechovice všetky, pôjdete do Leopoldova. Hej. Do Leopoldova. Lebo aby som to v kľude, hej, vysvetlil, že čo títo sudcovia urobili. Veď podľa našeho právneho poriadku sudca všeobecného súdnictva, teda aj sudca Milan na okresnom súde vo zvolenie, je povinný prvý vykladať ústavu. Čiže keď sudca vyloží, že ten a ten zákon je v súlade s ústavou, no tak on ho aplikuje, on ho použije. Dokonca, keď ide o výklad článku ústavy, tak sudca všeobecného súdnictva je povinný vyložiť článok ústavy, že je to tak ako prvý. V prípade, že sudca všeobecného súdnictva má pochybnosti, hej, či nejaká
zákona alebo podzákonná norma je v súlade s ústavným systémom, vtedy preruší konať. Ale keď náš článok ústavy 12 odsek, 13 odsek 2 hovorí jasne, že obmedziť základné ľudské práva môžeš len zákonom, nie na základe vyhlášky, tak sudca správne to vyložil. A táto plechovica išla toto povedať a v mojej prítomnosti, čo 40 rokov robím len toto. A na základe toho sudcu odsudili a ešte do legislatívy zaviedli, na to je novodobé, systém, že sudca sa nemôže odvolať. A je to prvostupňové rozhodnutie. To není to možné. Je, na planete Zemne každý grázel sa, vrah môže odvolať, áno. Sudca sa nemôže odvolať vo vzťahu k tomuto trestu. No, tak pesne. To nie je fašizmus, to je nacizmus. Ultraliberálny nacizmus v justícii. Jak vyšitej, a máte pravdu. To je neskutečný. Každý to, vrah to, má právo to, sa odvolať. Veď ako sudca, veď to vnímam mimoriadne citlivo, lebo veď som celý život toto robil a jednoducho ani najhoršiemu vrahovi, hej, by som neupieral základné práva. To neexistuje, pretože keď to urobíte raz, tak potom sa porušuje všetko už. Ano. A voči každému, hej, keď raz zlomíte právo. A tu sudca, nie, sudca vyloží právo, dovlieku na neho policajtov a ešte ho súdia. No tak Hitler s Goebbelsom absolútny amatéri. Áno. Áno, máte pravdu. To je strašný. To som vôbec ani netušil tohle. Tady máme od Mirka, posluchače Mirka, upozornění, že ta továrna, která každý 4 dny dělá ten tak, jedná se o vojenský opravárenský podnik ve Šternberku, tedy u nás v Česku. Takže Mirku, díky za informaci. Tak. Pokud rozpráváte aj s tím cvičením vojakov, že vaši vojaci akože cvičia Ukrajincov, no tak já by som chcel vidět, teda nie vy to rozprávate, ale je to známe, hej, že také aktivity politické sú, že by českí vojaci cvičili Ukrajincov. To ja je by som pane doktore... chcel vedieť, že ako ich cvičia, pretože ja neviem, či českí vojaci majú tie HIMARSy a tie akože nové zbranie, hej, ktoré dodávajú teda USA, alebo Briti, alebo Francúzi, či majú tieto zbrany, lebo keď majú cvičiť hej, Ukrajincov, tak musia ich cvičiť vo vzťahu určitému typu zbraní. Hej, lebo veď som bol na vojne, no tak cvičili ma na BVPčko, tak ako muselo tam BVPčko byť a tí, ktorí ma cvičili, už ovládali to BVPčko. A teda, jak oni sú cvičiť ukrajinských vojakov hej, k týmto novým typom zbraní, keď sami českí vojaci ich nemajú. Tak ono to už divadlo je, politické zase. Ono to, pane doktore, už je odsouhlasené. Ono to je už odsouhlasené sněmovnou, parlamentem, teda sněmovnou. Jediný, kdo byli proti tomu, bylo 20 poslanců z SPD. Jinak všichni, včetně Andreje Babišovi, ano, byli proto, někteří tam se zdrželi, ale byli někteří pro. A pokud sem bude to stát miliardu z našich daní, na kterou si musí stát půjčit samozřejmě, a pokud tady probleskly takové informace, tak by to měly být speciálně oddíly. Treba potom podrobiť aj alternatívnej mediálnej kritiky, že čo ich budú cvičiť. Čo přesně a tak, čo? Ano. A čím? A čím, ano. Presne. Čím a... No, to vidíte, že to sú také špejblové bábky. No, no jistě, ako... to je přece jasný. Špejblové kukly. Tak dobrý večer, pánové. Když jsem četl výrok Henryho Kissingera, že hranice Evropské unie bude na řece Moravě, co mě na to říká pan Harabín? Děkuji za zajímavý pořad o Slovensku, píše Michal 62. Treba ako hodnotiť Kissingera ako jedného hej, zo vplyvných ľudí, hej, ktorí boli dlhodobo nielen v Amerike, samozrejme aj v svetovej politike. Predstavuje ako je reprezentantom možno jednej zo skupín globalistickým a on má tiež samozrejme svoje záujmy, ktoré presadzuje cestou vyslovovania, nepriamo cestou vyslovovania názorom. Vieme, že bol strojcom hej, zblíženia
čínsko-amerického, hej, proti teda vtedy sovětskému zväzu. Já by som sa v súvislosti s touto otázkou dostal k tomu, že nie je podstatná akože hranica Európskej únie taká onáka, či na rieke Morave. Podstatná vec je v spojitosti aj s ukrajinskými udalosťami, aj s tým, že de facto padol celý jalský systém. Hej, padol jalský systém, hej, veď si zoberme len po Balti, hej, že Litva má zmluvu s Ruskom o tom, že Rusi ako uznávajú štát Litvy a Litva sa zaviazala, že umožní koridor, hej, na Kaliningrad. No a tým pádom, že porušila podmienky zmluvy, tak samozrejme Litva z pohľadu Ruska prestala existovať ako štátnosť, pretože ich nič neviaže k domu. Čiže dojde vinou práve aj východoeurópskych štátov k preformatovaniu hraníc. Jalský systém neplatí a my ako vieme, že pozrite Orbán čo robí. Orbán ako dobrú má politiku, teda národno vlastenecku chráni rodinu, dobre vzťahy s Ruskom, nedával nikdy zbranie, nedal reverzný plyn, ako Fico dal v 2014 roku aj Tusk, ale Orbán sleduje svoje ciele, reštauráciu akože maďarskej imperii, ani nie uhorskej, lebo Uhorsko nebolo Maďarsko. Hej. V Uhorsku ešte 1800 žilo maximálne 20% Maďarov, ostatní boli nemaďarské národy, slovanské národy, Slováci, Srbi, Chorváti, Rusini aj čas Nemcov. No ale sleduje, veď začal rozprávať čo? Začal rozprávať, že oni mali niekedy admirála, hej? Admirál Horty, čiže mali prístup k moru, hej, rieka. Čiže evidentne sa snaží o reštauráciu Rakúsko-Uhorska. No, samozrejme za podpory Vatikánu, hej, máme tri centra moci v Európe, Londýn, Vatikán a Moskvu. A Vatikán chce reštaurovať akože proti ako protestantizmu a vplyvu Británie, ktorá chce mať Librovú zónu, utvoriť tu ako nejakú kresťanskú, protiprotestantskú monarchiu. Čiže Rakúsko, hej, juh Nemecka, Švábsko, Bavorsko, áno, sever Talianska až po Rím. No a potom hej, Maďari majú záujem, hej, o Slovensko, hej, ako tiež Transilvániu a tak ďalej. No, čiže chcem tým povedať, že dojde, hej, v strednej Európe evidentne, hej, k určitej rekonštrukcii. Napríklad Poľsko sa môže dostať evidentne sladom na tú hejnistickú politiku, ktorú robí spoločne s Britániou, tak ako robili, hej, spoločne s Nemeckom, niekedy pred 39. rokom, hej, sa môže dostať do zostavy Bieloruska. Takže všetko bude závisieť potom, kedy a ako skončí, tak akože že Rusi dotiahnu operáciu na Ukrajine do konečnej podoby, toto je každému jasné. To už vidíte aj podľa reakcií, hej, tých všetkých ako západňarov, hej, Macron, Scholz, ale aj Američania. Oni vedia, oni len ako chcú, aby čím dlhšie to trvalo, aby čím viacej oslabili, hej, Rusko. No a keď to bude skončené, samozrejme, že ruská sféra vplyvu bude východná Európa. To Američania už dávno odovzdali. To Biden už záverom roka, hej, v Ženeve, keď sa stretol s Putinom, hej, tak v podstate došlo tam k takej dohode. Tak ako niekedy Gorbačov, hej, odovzdal východnú Európu anglosasom a išiel do Nemecka NDR, hej, a Honeckera tľapkal po
po pleciach sme s vami a už dávno odovzdal. Hej, to je presne tá hra geopolitických síl. Čo chcem povedať? Hej? Že existencia takých štátov ako Slovensko, Česko evidentne bude zavisieť od osobitných vzťahov s Ruskom a bude zavisieť na tom, hej, či teda Rusi, to je jedno, či tam bude Putin, čo Putin nebude väčšie, ale určite hej, bude tá pozícia Ruska aj postputinovskom období taká, že sa stáva hej, silným globálnym hráčom Rusko. No tak bude to závisieť od osobitných vzťahov Ruska s tými ktorými štátmi. Hej. Tak napríklad Slovensku, keď budú Rusi garantovať južnú hranicu, tak Slovensko bude existovať. A ináč ako vieme, či bude existovať. Takže toto sú mimoriadne zložité otázky. Mňa najviac ako bavia reakcie v tom smere, že teda Macron hovorí, že treba s Ruskom, treba Rusko donútiť, respektíve Rusko by malo vyjednávať s Ukrajinou, hej, a pod rokovací stola aj ultraliberálne sily v tomto samotnom Rusku, hej, oligarchovia vyjednávať. Veď ako môže Putin vyjednávať so Zelenským? Dalo by sa očakávať, že Stalin bude vyjednávať s Hitlerom, keď už bol na území Nemecka? Dalo? No nedalo. Ale si treba uvedomiť, ja som síce bol na vojne, ale som bol slabý vojak, lebo som išiel ako čatár absolvent a skončil som ako vojak absolvent. Ale zase štruktúru a mechanizmy organizácie na vojne, ja poviem, prečo to hovorím. Hej, poznám, že jak sa formovali jednotky. Malo 10 ľudí, veliteľ družstva, potom bola čata, veliteľ čaty mal 3 družstva, rota, hej, veliteľ roty mal 3 čaty, hej, potom prápor mal 3 roty, potom pluk, zase adekvátne 3, potom okruh, potom divízia, potom armáda. Videli ste, že by a to v homogénej štruktúre, že by veliteľ divízie rokoval s veliteľom roty. Videl to niekto niekedy? No nemohol. A tu máte to isté, hej, usporiadanie štátov, síly štátov. Máte vyššiu ligu, hej, vyššiu ligu, to je Rusko, Putin, Modi, India, Xi Jinping, Čína a Biden, hej, USA. Hej, to sú v podstate teraz akože 4 štáty, ale na čele tejto vyššej ligy je Putin. No a teraz máte ako medzilígu, hej, to sú štáty v prvej líge, ktoré sa snažia dostať do vyššej ligy, napríklad tá Veľká Británia, o ktorej som povedal, že ona nechce byť pod USA, hej, Veľká Británia, Brazília, hej, Nemecko, snažia sa. Ale ináč sú v prvej líge, kde patrí aj Francúzsko, Taliansko, hej, Japonsko. Potom máte druhú ligu, možno tam patrí, hej, Česko, Maďarsko, hej, Slovensko, možno, a potom máte, hej, tretiu ligu, kde môže byť Bulharsko, Rumunsko, Grécko, potom máte piatú ligu, hej. To sú štáty bez vedenia, ako napríklad Ukrajina, hej, lebo Ukrajina nemá vedenie, Ukrajina je kolónia, hej, lebo Ukrajinu riadi americký ambasádor. Je predstaviteľné, hej, aby Putin na čele vyššej ligy rokoval s Ukrajinou, ktorá ani nemá štátnosť. Tak ako som povedal, veliteľ armády nebude rokovať s veliteľom raporu alebo veliteľom roty. Takže tie hry, ktoré sa tu v západnej Európe hrajú na to, že treba doviesť do rokovania, nie, tam to skončí podľa môjho názoru takým spôsobom, hej, že bude podpísaná bezpodmienečná kapitulácia a bude denacifikovaná, hej, Ukrajina. Či ostane Ukrajina, alebo časť Ukrajiny, hej, ako štát, to ja neviem, či bude pripojená k Bielorusku, alebo ostane ako štát. Ale každopádne, keď ostane ako štát, určite, hej, ani milimeter nepripadne ani Maďarsku, ani Polsku. Bude to nezávislý štát, keď lojálny voči Rusku. Hej. A to isté platí ale aj vo vzťahu k tomu, keď hovoria, že
Američania budú rokovať s Rusmi o Ukrajine. No tak to je taká tupina, že keď človek tomu trošku rozumie, a musel som sa do toho zahĺbiť, pretože som kandidoval pred 5 rokmi na prezidenta, na tak ako u nás zahraničná politika je v rukách prezidenta a obrana, tak som do týchto procesov, tak ako keď som išiel na pozíciu sudcu, tak ako som sa do detailne do celej problematiky právnej, ústavnoprávnej, trestnoprávnej zahĺbil. Hej? No, tak hovorím, že môže Amerika rokovať s Ruskom o svojom vzťahu ku Kanade? No nemôže. Ani nebude. Tak. Nemožno očakávať, aby Rusko rokovalo s Amerikou o svojom vzťahu k Ukrajine, ktorá padá do sféry vplyvu Ukrajiny. Hej, to môžu tlachať skutočne iba diletanti. Tak, pane doktore. Ale už som unavený, pane doktore. Už je, já se vám nedivím, bylo to moc dobré, také máme už konec našeho pořadu, je po 9. hodině, takže já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas na Svobodné rádio. Přeju vám, aby se vám hlavně zdravíčko, aby sloužilo, protože to je to nejdůležitější. No a aby se vám taky dařila práce a aby vás nechali na pokoji. Takže ještě jednou díky a teď vám přeji velmi pěkně. Všechno dobré a dobrou noc. A já vám želám všechno dobré, šírte nadále o světu, protože raz ta úroveň právného, spoločenského vedomia sa skutočne dostane na požadovanú. Hmm. Dostane aj vďaka vám na požadovanú. No a samozrejme, že asi už nebudeme do konca roka, tak aj šťastlivý nový rok a krásne Vianoce. A zdravie. Vám taky přeju, protože opravdu nebudeme až po novém roce se ozvu. Takže vám přeju taky krásný Vánoce, klidný, pohodový, v kruhu rodinném a spíše duchovní než obžerské, tak to vždycky tvrdím. Ano, ano. A budu se a do nového roku vám přeju hodně štěstí, zdraví a spokojenosti, jak se vždycky přeje, a to opravdu ze srdce. Děkujem, takže oboj straně. No, dovidenia a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání se skvělým Štefanem Harabínem a my se uslyšíme zítra a teď předávám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne ze studia Beta je to všechno a přeji vám taky dobrou noc.